Vážení páni, dovolte, aby som vás privítal na mimoriadnom 25. zastupiteľstve v tomto volebnom období. Robíme to na požiadanie prezidenta hokejového klubu, lebo čo sme minulé hovorili, urobili veľký kus roboty, veľký kus propagácie, potom pri bode poviem, o čo ide, a hlavne by som vás chcel aj požiadať, aby sme mu dali slovo, na čo má hovoriť tlmočník, pretože hovorí ten, ktorý do toho robí a dáva peniaze a tak ďalej. Takže vás vítam všetký poslanecký zbor. Sme na mimoriadnom zastupiteľstve, čiže jeden bod programu. Myslím si, že to rýchlo sa dohodneme, ak máme také srdce, ako hovoríme, za šport, za deti a tak ďalej. Takže dávam procedurálne návrhy. Prvé, konštatujem, že sme uznášenia schopní, z 19 poslancov je 12 prítomných, čo je nadpolovičná väčšina. Minulé zastupiteľstvo máte zápis, môžete si nariadnúť, takže bol schválený aj s inými ľuďmi, ktorí schvalovali zápis, takže ja som ho tiež podpísal. Skrutátorky budú dneska pani Straková, pani Gerhardová, tam máme náradníka jedného. Dobre. Overateľa zapisnice pán Kosový, pán Mikulášek. Národovú komisiu navrhujem, aby bola zvolená pán predseda Suchánek a členovia pán Žalčík, pani Kromiaková. Čiže ste sa stihli vrátiť všetci, preto sme to dali na piatu. Dobre, to nebolo žiadna špekulácia, ale ľudia boli voláde v teréne v robote a tak sme to posunuli. No a tým bolo všetko, takže dám hlasovať o mojom návrhu na zloženie návrhu komisie, čo je za predložený návrh. Je niekto proti? Zrejme sa týmto hlasovanie. 12 za. Ďakujem skrutátorom, náš program bol prijatý, chodíme na jediný bod, ktorý máme po flašku 1. Ja aj na veľkú komisiu, prepáčte, dobre, že ešte mám tu vyššie. Keď mám prednosť, skôr to je nešťastie. Ale každý má právo na opäť. Takže teraz dám hlasovať o programe dnešného mestského zastupiteľstva, ktoré je za predložený návrh. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Nie, ďakujem. Jednomyselne prijatý, konštatujem, že sme prijali toto uznesenie. A po páču 1 máme jediný bod tohto programu, a to je predloženie schválenie dotácie na rok 2017 v zmysle VZN mesta Dunica nad Váhom s poskytovaním dotácie z rozpočtu mesta. Mimoriadne zastupiteľstvo je preto, a Volák asi povie potom ďalšie veci, lebo do 15. sa musia prihlásiť, ale neprihlásiť po prvej limite. Naši vyhrali, minule sme ich trošku tak pooslavovali, tak gratulovali. A teraz je to otázka už ďalších doplňujúcich dotácií. Už som počul, že ideme dávať dotácie, ktoré sme nedali Pakšimu a tak ďalej. Pakši prejedol, tak skúsim tak. No a dneska za 2,5 roka sme sa dostali do takej pozície, že mužov sme rok nerobili po dohode s prezidentom od toho klubu, lebo neboli peniaze, išli sme najprv dokážeme deti postaviť na nohy. Dneska máme až po 8. triedu, máme od 0 do 3. ročníku 82 detí. Zachránili sme školu Pavla Demitru, lebo tam sú druhý po sebe. Dve prvé triedy po 15 detí. Už máme problém aj medzi našimi riaditeľmi škôl, lebo si krátnu deti a ohovárajú sa. Ale to je asi normálne. No a som veľmi vám rád, že sme sa dostali do toho, čo keď som ja povedal, že ideme zachraňovať školu. Všetci sa mi smiali, že ja im kamarátovi na peniaze a neviem čo. Úplná hlúposť. A dneska sa to potvrdilo, že je to takto. Takže nebudem ja ďalej hovoriť. Tu mám napísané, že nerokovala ekonomická komisia, ale rokovala však, lebo to mi napísali zlý scenár. Áno, ekonomická komisia rokovala. Nech sa páči, pán predseda, povedz. A doporučuje schváliť uznesenie tak, ako je tu uvedené, počtom hlasov 4 boli za,
Nikdo nebyl proti, ten se zdržel. Ďakujem predsedovi ekonomickej komisie a teraz možno by to malo navrhnúť, že by sme podržali presne našu niekto, takže dáme slovo pánovi Valachovi, si to poslanec, lebo ja som tu navýšil, ale počítam vás. Ďakujem pekne za slovo. Ja myslím si, že skutočne najlepšie a najdôležitejšie to bude od toho človeka, ktorý túto prácu vykonal v tom klube spoločne so svojimi spoločníkmi alebo pomocníkmi, jak by som to nazval, a preto by som dal návrh na to, aby mohol vystúpiť pán prezident Igor Valák na mestskom zastupiteľstve. Je to procedurálny návrh. Ďakujem pánu poslancovi Poláškovi, takže procedurálny návrh podľa rokova sa poriadku musí dať o tom hlasovať. Kto je za to, aby vystúpil prezidentom jeho klubu Marka Dubnica, pán Valák? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? 12. A, ďakujem, konštatujem, že bolo prijaté toto uznesenie, čiže Pavla sa zdvíhne zo svojej stoličky, kde je mikrofón za mňa počúvať. Nech sa páči, máš slovo. Dobrý deň. Chcel by som sa vám strašne poďakovať za to, že ste sa tu dneska stretli. A chcel by som sa poďakovať už na úvod vám, pán, teda poslancom, poslankyňam, pánu primátorovi a všetkým ľuďom, ktorí nás doteraz podporovali. Čo sa týka tohto nášho stretnutia, mám trošku takú trému, aby ste vám brali s rezervou, lebo ešte som nikdy takto nevystupoval verejne. Chcel by som hlavne hovoriť za klub, áno. Nechcem hovoriť za seba ako za Igora Valacha, ale chcem hlavne hovoriť ako za klub, ktorý odviedol strašne kus dobrej práce s tým, že nám túto prácu závidia prakticky na celom Slovensku. To, čo dosiahol klub za tento rok, bolo niečo výnimočné, za čo takisto musím strašne poďakovať hráčom, ktorí s tým, že chodili do práce, s tým, že mali deti, s tým, že svoj osobný vlastný čas venovali a hrali hokej. Po niektorí sa tam zranili tak vážne, že dneska sú na operácii, ako je Tonko Lezo, Kazda a veľa hráčov, ktorí proste obetovali a dali to srdiečko Dubnické a vyhrali tú ligu a postupili sme teda do prvej ligy, čím sa vlastne Dubnica vrátila zase naspäť do hry, dá sa povedať. Dubnica nad Váhom sa vrátila do hry s tým, že nás už rešpektujú aj na SZV. Keď sme preberali klub, boli sme na nejakom 67. mieste v klube, ako klub. Dneska sme na 34., čo v priebehu nejakých 2,5 roka sme postúpili v tom rebríčku SZV. Možno to niekomu veľa nehovorí, ale pre nás je to veľký úspech, nehovoriac o počte detí, nehovoriac o tom, že dorast hral takisto v finále, s tým, že skoro boli aj dorastenci majstri, mužom sa to podarilo, dorastencom nie. Takisto deti nám skončili na krásnom 3. mieste, ročník 5-6. A ako ten klub má úspechy, nie je to môj úspech, je to úspech všetkých ľudí okolo, je to hlavne úspech hráčov, úspech trénerov, úspech poslancov, primátorov, proste všetkých ľudí, ktorí za tú Dubnicu bojujú a majú to srdiečko. Ja síce nie som Dubničan, ale poviem úprimne, že už som tu nejaké roky a cítim sa ako Dubničan a strašne ma mrzí, keď niektorí proste dehonestujú tú prácu, ktorá sa tu vytvorila, ktorá sa tu urobila. Ale chcel by som vás poprosiť, aby ste každý nad tým pouvažovali a rozhodli sa takisto srdiečkom a s tým, že proste to, čo teraz žiadame, nie sú to peniaze ani pre Valacha, nie sú to peniaze ani na nejaké výlety. Sú to proste peniaze, ktoré potrebujeme už investovať v prvej lige. A tá prvá liga sa hrá už proste tak, že hracie dni sú útorok a piatok. A nedá sa to hrať s hráčmi, ktorí chodia do zamestnania. Musíme vytvoriť tím, ktorý je platený. Tí chlapci, proste to je ich zamestnanie.
A dneska, keď chceme zohnať kvalitných hráčov a chceme, aby tí hráči hrali a hrali sme na vrchu, hej, pretože môjim cieľom je hrať baráž. Pokiaľ by som mal robiť prvú ligu ako prezident hokejový klubu MHK a mali by sme hrať zase dole, alebo nie zase, mali by sme hrať dole, poviem úprimne, radšej to nebudem robiť. To sú vyhodené peniaze. Pre mňa je proste aj pre klub jednoznačne chcem mať úspech, za úspechom chcem ísť, ale bez peniazy sa to robiť nedá. Samozrejme, že financie sú ťažké a financie zohnať aj od mesta a od sponzorov je tiež veľmi ťažké. Preto sa snažíme, aby nám mesto nejako pomohlo a takisto sa budeme snažiť si aj tie financie zohnať sami, pretože dneska tá liga stojí okolo 150 000 eur. Je to náročné na autobusy, je to náročné na stravu, je to náročné na výstroj. Je to už profesionálna liga, kde je to veľmi ťažko dneska robiť ako na amatérskej báze. Preto neviem, jak by som vás presvedčil, alebo jak by som sa dokázal vás proste asi presvedčiť o tom, že je to správna vec a samozrejme, že každý si povie, že sú tu fotbalisti, sú tu cyklisti, je tu kopu športov. Ja som za to, aby všetky športy sa podporovali, len potom pán primátor by ma vyhnal z Dubnice a nemôžem mu to ani povedať, lebo on je nerad, keď ho prosím za také veci, že aby sme to moc podporovali. A možno sa na ne nahnevá, ale ako šport treba podporovať. Šport je proste vec, kde tie deti učíme, tie deti majú vzor a jednoducho je to proste proste tie deti nám nebudú behať po uliciach, nebudú nám drogovať, nebudú robiť zle. Je to samozrejme pravda, že keby sme nemali zase pána primátora, tak by sme nič nedosiahli a nič by sme ani nemali, pretože od celého začiatku bol on, ktorý nás podporoval, nielen hokej, ale podporoval ostatné veci, takisto pani poslanci nás podporovali, po niektorých, a za čo mi je veľká vďaka. A neviem, čo by som mal k tomu povedať, máte vy nejaké otázky na mňa, tak skúste sa ma spýtať, ja vám odpoviem, čo sa týka financií. My sme tam predložili ten návrh, tam sme to dali, z čoho sa to skladá, prečo pýtame tú časť dotácií, je to 60% toho rozpočtu. A skúste sa ma spýtať nejakú otázku, ja vám odpoviem, milé rád. Takže toto je jedna poloha. Druhá poloha je ešte v tom, že 3,5 tisíca máme v raji kapacitu stadionu. To neviem, som nepočítal, ale to mi povedal. Bo ja som tiež cudzár, ako ma niekedy nazývajú. A na tých finálových bojoch, ktoré boli v hokeji, tak tam bolo minimálne 3 000 ľudí. To bolo úplne niečo. A z hokejového zväzu nám ponúkali už medzištátne zápasy. A Igor povedal, že ešte nie, že na budúci rok. Ešte to dotiahneme a urobíme a tak ďalej. Viete, že keď sa platí časomiera, všetko, rozhodca podplatnosť, strašné, hej. No a my sme to robili bez toho, sme chceli, aby to dokázali a dneska majú aj naši hokejisti úlohy, tak ako on povedal, to sa mi páči. Nie byť v prvej lige, ale byť po vyradiovacích bojoch dvaja z prvej ligy,
či nám neželám, tak ako oni nám, aby sme sa tam stretli, ale aj keď sa stretneme, aby sme vyhrali, dobre. Takže to je ďalší taký bod, ktorý musím ja povedať ako otvorenie. No, škola funguje, máme problém už s riaditeľmi druhých škôl, lebo sa nám prehlasujú deti na športovú školu Pavla Demitru, ktorá začala fungovať naplno, máme deti a už sa hrajú pani riaditeľky obvody, áno. Tak som len povedal, že ich ma nejak svážne nahnevajú, nech to nechajú prirodzene, ale vždy, keď máme deti, máme staršie deti a potom mamičky lepšie sa nimi vodí do školy, do školky. Veľmi dobre bolo, že začali ísť do školky, áno, že robili olympiádu školkárov, vy ste videli tí mají predskovie, sa tam krútia, ale potom jeden tam predal aj raketa a na to čo je zač. No on bol už druháčik. Keby ste videli, ako čuje, tak to teraz ešte môžeme prehrať na hokej niečo a potom sa si zdvihneme vyššie. Takže toto bol taký môj len vstup od srdca a myslím si, ekonomická komisia pochopila všetko. Nie je to žiadne vydieranie, ja som mi povedal, že nedostane toľko, áno. Ale keď napísal to, ja keď som si prečítal ten materiál, ten materiál má prvý raz na tomto mestskom zastupiteľstve hlavu petu. Má napísané všetko, má napísané príjmy, výdavky, má všetko. A to je veľmi dôležité, že sa ľudia nad tým zamysleli. Určite to neobjúla nikto, lebo ho poznám, to má radši ináč, len slovne. Ale je to dobré, že to takto napísané a myslím si, že tam nie je ničo k tomu ako hovoriť. Ale bol by som veľmi rád, keby ste mu dali otázky. A ja beriem toto jeho vystúpenie skôr ako odmenu za to, že takto sezónu minulú skončili. Ďakujem za hospodenie. Hej, aby bola za prezentra, lebo kde sa chvala dneska mne niekde inde. A myslím si, že spýtajte sa, možno sa ešte pochvália niečím iným. Takže ideme, ak ste videli, lebo to, čo povedal poslanci, majú na tom takisto pamätáte, keď sme vôbec išli o to, ako urobiť zimný štadión. Tiež niektorí hovorili, a veľa sme o tom debatovali, veľa sme museli urobiť, prišli sme z toho školy, neviem, kde to bolo. Vláde nám to na chate, na Čertove. A tiež to bolo ťažké rozhodnutie, ako poslancov vysvetliť, že určite to není osobný šéf, tak ako povedal, ale za 2,5 roka dosiahneme takéto výsledky, tak klobúk dole pre tými, čo to schválili, čiže poslancami, dneska pekne povedal tí, čo to schválili, aj tí, čo boli proti, tak to neďakujeme, tak to musí viac výrazniť. No a naozaj sme tie veľké veci, ktoré sme povedali ako do budúcna, tak sa dalo za 2,5 roka, takže vďaka pánovi Valachovi naozaj, a že ustal tie podrazy, viete, že tam stratilo účtovníctvo, pokuty platili, to vy neviete, takéto maličkosti, to ja viem. A to bol, pýtam sa, kto bol ekonóm, a všetci boli okolo Tibora, pani Malinová, tam, a dneska sedí v obytke, ale prečo vy nevyženiete, ale oni majú svoju politiku, nezasahujem do toho. Ale to vám chcem povedať, že naozaj sa urobilo to, čo nám nikto nevedel. Ja keď chodím po Slovensku, keby ste videli, aké to má rezonanciu pre Dubnicu nad Váhom, tak je to veľmi dôležité. A samozrejme, že dneska sa už dávajú skupiny proti, áno. Čiže máme ako tradičný, ktorí nás nemajú radi Dubničania, ktorí posobia tu pre Zrenčín. Máme Púchov, ktorí lenári. My na škole Pavla Demitru ešte zamestnávame školníka, človeka, ktorý aj syna dal preč, ale lanári na deti. Čiže s týmto sa budeme tiež musieť vysporiadať a ja to urobím, dobre? To len tak, aby ste nemysleli, že niečo hovorím len tak. Takže myslím, že asi všetko bolo povedané a poďme na slávu Dubnice. Videli ste tí ultras, čo tam hore boli, tak robili nejaký bordel niekedy, potom dostali trochu po ušok. A potom mali krásny nápis, ako to bolo, že vrátilo sa hrdosť Dubnice a Dvárov. No. Takže poďme na tú hrdosť. Ja vám nechcem obdeňovať, ale spýtajte sa ešte, aby keď už tam stojí, aby mal za odmenu nejakú odpoveď. Nech sa páči, otváram diskusiu. Nech sa páči, pán Dvášek. Ďakujem pekne. Som veľmi rád, že
skutočne pán primátor pochopil, že bez dospelého mužstva v jakomkoľvek odvetví nemá zmysel tu mladý relatívne. Nie, nechcem povedať, že nemá zmysel, ale pokiaľ nebude mať vzory v tom svojom klube, ako, no ne, pán primátor, pokiaľ nebude mať vzory v tom klube, samozrejme tie generácie musia postupovať tak, jak postupujú, ale musia mať vidinu, že postupia niekde v tom meste do vlaky vyššej súťaže a vtedy to má skutočne úplne ten správny cieľ, ktorý pokiaľ budeme robiť len po určitú, ja neviem, juniorku, alebo budeme, kde to relatívne možno je aj najdrahšie, najviac by som povedal, to zabere voľného času a potom sa nám deti rozetekajú, tak to nemá zmysel. Ja si myslím, tak jak Igor povedal, je to veľmi správne, pretože tie ročníky jednoducho musia mať niekde vzor a musia ho mať v tom svojom klube ten vzor. A to je to prvé mužstvo. A to prvé mužstvo skutočne, keď hrá tú určitú súťaž, samozrejme lepšie sa alebo ľahšie sa hrali aj deti do jednotlivých športových odvetví a má to teda skutočne všetku tú svoju pečať toho, jak to má vyzerať. To znamená, že je to skutočne asi pri každom športe, či je to možno pri cyklistike, či je to možno pri boxe, či je to možno pri hokeji, či je to možno pri fotbale, skutočne pri všetkých športoch. Takže skutočne my ako poslanci sme chodili na ten hokej, si myslím, pán Valánek tam pozýval, hlavne na tie ťažké zápasy, ktoré boli štvrťfinále, semifinále a finále. Videli sme tú atmosféru tej hale, ktorá tam existovala, to znamená, že Dubnica má hrať po hokeji a hlavne po dobrom hokeji. A bola to tá odozva aj tých divákov, ktorí samozrejme človek počúva po Dubnici, že skutočne to vynikajú, čo sú veľmi radi, že sa naštartoval niektorý ten šport a bohužiaľ to začí, ako pokiaľ ste v nižších súťažiach, pokiaľ sa mesto o to, alebo za to nepostaví, tak sa skutočne dá niečo budovať. A v tomto je takisto aj tá dôležitosť toho mesta, že v tých začiatkoch, pokiaľ sa štveráte niekde zo spod hore a to mesto nepodporí, tak sa to asi nedá rozbehnúť. Keď sa to rozbehne, samozrejme budú aj sponzori, ktorí takisto možno prispejú, aj keď nie celočiastko, ale prispejú. A fakt za to treba poďakovať mestu, primátorovi, poslancom, ktorí sa pre toto rozhodli a ktorí to teda jednoducho schválili. Ďakujem. Ďakujem pane Mikuláškovi. Ešte keď niečo dodať k tomu, tak je to aj o tom, že máme aj ďalšie športy, dobre, budeme musieť, ale zatiaľ vývoj financií je taký, že tak ako sme si postavili rozpočet, tak máme už za prvé mesiace viac od štátu sme rozdelenie daní fyzických osôb, takže aj o tom rozpočtové opatrenie podpíšem na to, lebo tu budeme musieť niečo pridať, lebo my sme schválili peniaze v nejakom objeme. Ale to vás budem informovať tak, ako sú pravidlá hry na budúcom zastupiteľstve a myslím si, že nejde to na úkor ničoho iného. Je to v tom, že ekonomika Slovenskej republiky rastie, no máme trochu väčší výnos, ako sme mali. Takže buďme aj tu pyšní, môžem vás informovať aj o tom, že nezamestnanosť napríklad v Ilavskom okrese, kde sme my vlastne lídri, tak je niekde okolo 3,4%. Že sa vraciame, keď bolo 3-2 pred tou veľkou americkou bublinou, čo nám hypotekárnu krízu sem poslali, keď sa rozrútila celá ekonomika svetová, takže sme skoro už na tej úrovni, takže už sú vlastne nezamestnaní ľudia, ktorí sa nechce pracovať. A preto podporujeme aj tie veci, ako sme robili už 4 semináre tu v Kultúráku, úrad práce, zamestnávateľi a nezamestnaní a všetko, robíme aj tento prospech a to ľudia musia byť šťastní. Viete, čo je goodwill mesta? Aj do pevného mesta. Ľudia musia byť šťastní, musia sa usmievať. A nie, aby sme sa tu hádali ako teraz nejaký bacilu tu je. Ja si myslím, že máme antibiotika na to. Takže posúdime sa ďalej. Takže nech sa páči na Igora. Prípad, nech sa páči. Ja vás zdravím a ja by som len v krátkosti chcela poďakovať to pánu prezidentovi za jeho prácu. Strašne veľa toho urobil za 2,5 roka takto naštartovať hokej. Ozaj klobúk dolu a ďakujem veľmi možno aj ostatných poslancov, že sa dokázalo predošlému vedeniu, že nestojí to ani na primátorovi, ale na dobrom vedení a na tom, že chcem to urobiť a mám rád ten hokej. Veľká vďaka. Ďakujem veľmi pekne. Ja si zvyknu na toho prezidenta. Som z toho hotový. Asi zmeniť stanovy, môže byť.
No, vedúceho dáme. Dobre, nech sa páči, že tak niekto chce, lebo ja to naozaj považujem tak, že je to aj ocenenie. Ja som to nepovedal ironicky, ja som povedal úplne vážne. A, tie výsledky sú veľmi dobré a teraz je o to. Prihlásime sa, ideme, neideme, ideme do toho. Dobre, mám ešte niekto, prosím vás, otázku na pána Valacha. Tak koniec jeho veľkého vystúpenia. Slávu mohol mať ešte o 15 minút, čo by ste sa pýtali, no ale keď nie, tak ukončujem. Ja by som sa chcel ešte raz poďakovať strašne veľmi pekne za to, že ste mi dali slovo a pozývam vás na prvú ligu. Ďakujem. Takže ďakujem. Na prvú ligu, ale na prvý minúty zápasu. Dobre, lebo do výpky všetci potom prídu. No? Takže ďakujeme od toho predseda komisie pán Suchánek, ktorý ma dneska aj mal dobré uznesenie. Ďakujem. Takže dávame návrh na uznesenie číslo 65/2017. Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom schvaľuje dotáciu v zmysle VZD mesta Dubnica nad Váhom číslo 3/2017 o poskytovaní dotácií z rozpočtu mesta Dubnica nad Váhom pre mestský hokejový klub Dubnica nad Váhom, ulica Škvartovcov číslo 1, 0841 Dubnica nad Váhom, IČO 37916386 na spolufinancovanie prvej hokejovej ligy seniorov a prvej ligy juniorov MHK Dubnica nad Váhom v roku 2017 vo výške 70 000 €. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. 12 za. Konštatujem, že bolo jednomyslne prijaté toto uznesenie. Ďakujem vám za zodpovedný prístup nie len v hokeju, ale aj za školy a za všetko. A myslím si, že keď budeme vždy rozmýšľať o tom, čo odsúhlasím, tak budeme úspešní aj mesto, aj všetci mesto. Takže ďakujem za deti, ďakujem za všetko. Týmto pádom sme vyčerpali celý náš program, takže považujem týmto naše 25. zastupiteľstvo v tomto volebnom období za ukončené. Ďakujem vám za účasť, ďakujem aj za to, že sme sa trochu báli, či prídeme aspoň 10 a 3. Boli ste to povedení, tak my, čo